Ahojte, pri videopopise, v ktorom by som vám chcel ukázať akumulačné kovové vrecko od spoločnosti MFH, ktoré môžete využiť ako alebo pri zdravotnej terapii. Toto vrecko sa dá buď zohriať alebo schladiť. Inštrukcie zohrievania sú také, že ho dáte do mikrovlnky, to sa vlastne tuto nachádza vzadu v anglickom a nemeckom jazyku, že ho dáte do mikrovlnky na 30 sekúnd, tým sa vám to vrecko zohreje, alebo ho dáte do vriacej vody na nejaké 4 až 10 minút a samozrejme to kontrolovať každú minútu. Samozrejme, lebo to vrecku by sa dosť potom zohrialo vlastne tá gelová hmota, ktorá je vnútri a mohli by ste si s tým ubližiť, tak preto sa odporúča na také 4 až 10 minút, ja by som odporúčal možno 4-5 minút max, čo by úplne stačilo. Toto vrecko sa dá využiť pri rôznych poraneniach alebo zdravotných ťažkostiach, čiže tá terapia s ohrievaním je taká, že môžete využiť na krče, reumu a chronické ťažkosti. Terapia chladením je, alebo môžete využiť na horúčku, bolesti zubov, bodnutie hmyzom, napríklad osov, včel a tak ďalej. Vnútri sa nachádza nezávadná gelová hmota, čiže nie je to toxické, neobsahuje to žiadne nebezpečné látky. Rozmery vrecka sú 22,5 x 12,5 cm. Je to takáto vynikajúca vecička, čo sa týka zdravotníckého materiálu. Či už, ako som povedal, dá sa to zhrať alebo schladiť. Keď vás napríklad bolí koleno, dáte si to do mrazničky na nejakú hodinu, tým sa vám tá hmota schladí a takýmto spôsobom si to dáte na koleno, taktiež aj na nejaké opuchliny. A tým sa vlastne zabráni, aby sa vám tá opuchlina nejako viac rozširovala. Čiže je to ako keby takáto náhrada, dajme tomu, keby ste mali ľad v sáčku. Samozrejme, ako som už povedal, dokážete to využiť zohriatím alebo schladením, čo aj vlastne tuto je napísané hot cold pack. Takže to by bolo zhruba z mojej strany všetko. Ďaká, majte sa.